Určite ste už na internete narazili na tie videá. Viete, tie fascinujúce klavírne skladby, kde z klávesov akoby pršia farebné noty, všetko dokonale zladené s hudbou. Tieto vizuálne efekty sú dnes doslova všade a priťahujú milióny pohľadov. A stavím sa, že pri sledovaní nejakej zložitej skladby mnohým napadne otázka, ako to vlastne robia? To majú nejakú špeciálnu kameru, ktorá to sníma? No, tajomstvo sa v skutočnosti neskrýva v kamere, ale v technológii za ňou. A teraz pozor, toto číslo, to je niečo neuveriteľné. Nie je celkový počet videní všetkých takýchto videí, toto je počet odberateľov na jednom kanáli, volá sa Peter Pluta X, ktorý sa špecializuje presne na tento typ obsahu. To nám ukazuje, aký obrovský fenomén to vlastne je. Tak fajn, poďme sa na to pozrieť zblízka. Ako táto vizuálna mágia vlastne vzniká? V skutočnosti to nie je až také zložité, ako by sa mohlo zdať, a všetko sa to začína pri jednom kľúčovom súbore. A toto je ten najdôležitejší bod. MIDI súbor totiž neobsahuje zvuk ako napríklad MP3. Je to skôr súbor s inštrukciami. Dá sa to predstaviť ako taký digitálny notový zápis, ktorý hovorí softvéru: hej, presne v tomto momente zahraj notu C4 s takouto silou a drž ju presne takto dlho. A práve tento dátový súbor je základom celej tej vizuálnej show. Celý ten proces sa dá vlastne zhrnúť do 4 hlavných krokov. Najprv sa vezme ten MIDI súbor a nahrá sa do špeciálneho softvéru. Potom prichádza tá kreatívna časť, kde sa nastavujú všetky tie farby a efekty, či už to budú ohnivé častice alebo elegantný modrý svit. Následne počítač všetko spracuje a vytvorí vlastne tiché video. No a až potom prichádza ten najdôležitejší krok. A tento citát to vystihuje úplne perfektne. Keďže to vytvorené video je nemé, tvorca ho musí v nejakom editore spojiť so samostatnou zvukovou nahrávkou. A táto synchronizácia, tá musí byť absolútne dokonalá, aby to, čo vidíme, presne sedelo s tým, čo počujeme. A tým sa dostávame od toho vizuálneho efektu k samotnej podstate. Pretože presne ten istý princíp vizuálnej spätnej väzby, ktorý robí tieto videá takými pútavými, poháňa aj obrovský trh s aplikáciami na výučbu hry na klavíri. Poďme sa teraz presunúť do sveta vzdelávacích aplikácií. Sľubujú, že naučia hrať na klavíri prakticky kohokoľvek a využívajú na to veľmi podobnú, ak nie rovnakú, technológiu. Ten princíp je v podstate veľmi jednoduchý. Na obrazovke sa zobrazujú noty, ktoré sa pohybujú smerom k klávesom. No a aplikácia potom cez mikrofón telefónu alebo tabletu počúva, čo sa hrá, a dáva okamžitú spätnú väzbu, či bola stlačená správna nota v správnom čase. A aby bolo jasné, že nehovoríme o nejakom malom, okrajovom trhu, len samotná aplikácia Simply Piano má na Androide viac ako 50 miliónov stiahnutí. Je teda zrejmé, že milióny ľudí sa obracajú na tieto digitálne nástroje ako na svojho prvého učiteľa hudby. Tak prečo sú vlastne také populárne? No, dôvody sú celkom zrejmé. Ponúkajú okamžitú spätnú väzbu, ktorú tradičný učiteľ pri každodennom cvičení jednoducho nemôže poskytnúť. Potom využívajú prvky hry, ako sú body a odmeny, aby to celé bolo zábavnejšie. A samozrejme sú neuveriteľne pohodlné. Cvičiť sa dá kedykoľvek a kdekoľvek. Ale, a to je veľké ale. Nakoľko sú tieto aplikácie naozaj efektívne z pohľadu skutočného hudobného vzdelávania? Pozrime sa na to, čo na to hovorí akademický výskum. Nasledujúca analýza bude vychádzať z veľmi podrobnej dizertačnej práce od Qingquana Zhanga, ktorá sa zaoberala presne touto otázkou, ako sa digitálne nástroje vyrovnajú tradičnej výučbe a ako by sa dali čo najlepšie skombinovať. Výskum ukazuje, že obe metódy majú svoje jasné prednosti. Aplikácie sú skvelé v dostupnosti, motivácii a v tom, že okamžite odhalia chybo pri čítaní nôt. Tradičný učiteľ však poskytuje niečo, čo softvér aspoň zatiaľ nedokáže. Detailnú, ľudskú spätnú väzbu na techniku, dynamiku a umelecký výraz. Inými slovami, učiteľ učí, ako hrať, nielen čo hrať. A tu sa dostávame ku kľúčovým problémom, ktoré štúdia odhalila. Napríklad, tie pohybujúce sa noty, trochu ako v hre Guitar Hero, v skutočnosti neučia čítať klasický notový zápis. Aplikácie často nevedia rozoznať, či je chyba v rytme alebo v samotnej note. A čo je asi najdôležitejšie, nedokážu posúdiť kvalitu tónu, správne držanie ruky či emocionálnu interpretáciu. Teda všetko to, čo tvorí skutočnú podstatu hudby. Takže je to súboje technológie proti tradícii? Zdá sa, že výskum naznačuje oveľa zaujímavejšiu odpoveď.
Kľúčovým zistením totiž nie je snaha nahradiť jedno druhým, ale inteligentne spojiť silné stránky oboch svetov. A presne toto je ten tzv. Hybridný model. Predstavte si to takto. Učiteľ vedie celkový rozvoj študenta, učí ho techniku, muzikalitu, teóriu. A aplikácia sa medzi tým stáva takým výkonným asistentom pre domáce cvičenie. Pomáha s tými menej zábavnými časťami, ako je drillovanie nôt a udržiava motiváciu medzi jednotlivými hodinami. A tento citát priamo zo štúdie to len potvrdzuje. Nejde teda o otázku, či je softvér dobrý alebo zlý, ale o to, ako ho čo najlepšie využiť ako nástroj v rukách skúseného pedagóga. Od pútavých videí na YouTube až po sofistikované vzdelávacie aplikácie je úplne jasné, že technológia mení spôsob, akým pristupujeme k hudbe. Otázkou do budúcnosti teda nie je, ktorá metóda zvíťazí, ale ako najlepšie skombinovať tú okamžitú spätnú väzbu technológie s nenahraditeľnou múdrosťou a skúsenosťou tradície.